Prvú tretinu budeme hodnotiť s kapitánom domácich Richardom Novodomcom. Tak Richard, no prvá tretina zatiaľ nevyšla podľa vašich predstav. Prehrávate 0-1, ale mohlo to byť aj viac. Mali tam nejaké šance, samozrejme mali sme ich aj my. A sme trošku takí ešte ustráchaní, predsa chalani niektorí to v finále zažívajú poprvýkrát, čiže prvá 20 je za nami, myslím si, že už môžeme ísť len hore a musíme si teraz pár vecí povedať v kabíne a dúfať, že to bude lepšie. Mali ste aj 3 presilové hry, ale zatiaľ tam chýba energia, možno také väčšie nasadenie, možno taký rešpekt pred superom tam je? Nemyslím si, že rešpekt, skôr sa snažíme hrať veľmi tak pekne a to sa v play-off nerobí, čiže musíme to zjednodušiť, dostať tie puky hlavne do pásma, nestrácať to okolí modrej čiary, dávať to na bránu a byť tam silný pred tou branou. Očakávate, že Trenčín bude hrať podobne aj v tých ďalších tretinách? Nemyslím si, že majú čo meniť, no vyhrávajú tretinu 1-0 a myslím si, že oni poznajú nás, my poznáme ich, čiže tie štýly sa veľmi nemenia, takže my si musíme hrať svoj hokej a nemôžeme sa pozerať na to, čo budú robiť oni. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne kapitán Trenčína Erik Smolka. Tak Erik, po 2 tretinách zatiaľ remíza 1-1. Ako ste spokojní s priebehom hry? Tak, dostali sme gól ku koncu tretiny, čo sme nechceli, radšej by sme boli, keby ideme 1-0 do tretej tretiny. Nič bohužiaľ, stalo sa, ideme ďalej, ideme dať gól a vyhrať tento zápas. V tej druhej časti mali domáci 3 vyložené šance, dali iba jednu z nich a zatiaľ teda tá remíza zaslúžená. Ja si myslím, že herný prejav náš aj ich je taký podobnejší. Oni sú v niečom lepší, my sme zase v niečom inom. Myslím si, že zatiaľ je to vyrovnaný súboj, takže asi áno. Očakávate v tej tretej časti, že to môže zlomiť jeden gól? Áno, myslím, kto dá prvý gól, tak bude mať trošku navrch, aj keď stať sa môže hocičo. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Úvodný finálový zápas budeme najprv hodnotiť s trénerom domácich Lukášom Opátom. Tak pán tréner, prvá domáca prehra v sezóne. Aký náročný duel to bol? Tak veľmi náročný, ale my sme o tom vedeli, takže je to finále, takže nás to neprekvapilo a proste to sú finálové zápasy. My očakávame presne, že to budú všetky takéto zápasy, takže samozrejme tak ako sme prehrali 2-1, sme mohli vyhrať a o tom to je. Nedali sme góly, nedali sme tie šance, ale hlavy hore, séria sa hrá na 3 víťazné. Hlavne tá prvá tretina, tam ste mali málo energie, chýbal vám taký ten väčší pohyb, možno taký väčší rešpekt aj pred tým súperom tam bol? To si nemyslím. Skrátka, nejak nám to dlho trvalo. Tá prvá práve, že 10 minútovka bola dobrá z našej strany. Potom tá druhá 10 minútovka prvej tretine, tam sme trošku po tých presilovkách paradoxne, keď sme nevyužili, hrali sme komplikovane, nemali sme tú jednoduchosť na paliciach, ale potom druhá, tretia tretina bola dobrá, len chýbal tam ten gólik ďalší. Mohli sme to my zlomiť, keby sme dali na 2-1, bolo by to iné. Mohli sme aj vyrovnať v závere, veľké šance, taký je hokej a dneska musíme po polnoci na toto zabudnúť a zajtra je 0-0 a my to poznáme, je to tak a vôbec sa nemôžeme teraz my z toho splašiť. Práve to, že máte necelých 24 hodín na regeneráciu a opäť teda zajtra ďalší zápas číslo 2. Očakávate teraz si podobnú hru, Trenčania nemajú čo meniť? Určite áno, určite áno. My sa poznáme, tí superi, že my vieme, oni vedia, čo hráme. Je to o detailoch, je to finále, ale ja verím, že to zajtra zlomíme a takisto pred rokom sme prehrávali sériu s Ďorom 0-1, sme si to otočili, takže my neočakávame ľahké finále, ale ja verím, že opäť zajtra sa na to pripravíme a ideme ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Trenčania uplatnili prvý zápas na svoju stranu a v Banskej Bystrici zvíťazili 2-1. Pán tréner hostí Branislav Jánoš, aký to bol dnes zápas? Tak si myslím, že taký klasický playoffový, nebol to nejaký extra pozerateľný hokej, hej, bolo to z dobrých defenzív. My sme sem prišli kvázi ako outsider, hej, lebo Bystrica vyhrala základnú časť a my sme sa v základnej časti troška trápili ako po iné roky. Takže my sme prišli s dobrou defenzívou a som strašne rád za chlapcov, že sa nám to podarilo, že to bojovali, dali tam srdiečko, nasadenie a si myslím, že dneska že sme zaslúžene vyhrali. No. Kým domáci mali viac času na oddych, pretože tú semifinálovú sériu zvládli 3-0 na zápasy. Vy ste sa na to finále viac natrápili, s Košicami až 5 zápasová séria, ale naproti tomu ste dnes mali možno aj viac pohybu, lepšiu energiu, hlavne tú prvú polovicu zápasu. To je vždycky taká, hej, že oni sú odpočinutí, my sme není odpočinutí. Ono to je o nadstavení v tej hlave, ako každé má za aj proti, hej.
Ako my sme sa trápili s tými Košicami až do 5. zápasu. Hráme na menej hráčov, hej, hrali sme na 3-5, takže sa museli sa vydať, lebo nám chýbajú nejakí hráči, ale tých zasa zastúpili, uvidíme zajtra, možno, že sa niektorí k nám pridajú, ťažko povedať, ale na to netreba pozerať, proste je to play-off, hej, musí sa ísť, či má zranenie, či nemá zranenie, na to sa nepozerá a čo musím chalanom poďakovať, že fakt tam bolo srdiečko, bolo tam nasadenie a bolo tam veľké chcenie a ono to šťastie sa potom prikloní k tomu, čo si ide naproti. Očakávate rovnakú taktickú partiu aj zajtra? To je ťažko povedať, ako v tomto vysokoškolskom hokeji raz je dobré, druhý deň je horšie, ale ako minimálne sa o to posnažíme, aby sme zajtra predvedli túto hru, čo sme predvedli dneska a možno, že to troška ešte vyšperkovali. Uvidíme. Zajtra je nový deň, uvidíme, ako budeme na tom so silami, ak sa chalani vyspia, čaká nás cesta domov a uvidíme. Zajtra vyjde slnko takisto ako dneska a dúfam, že také priaznivé, jak bolo dnes. No. Ďakujem pekne. Za malo.